Vítajte v Dabingovej akadémii Slučka. Na mieste plnom kreativity, zábavy a nových zážitkov. Prečo som sa prihlásila do Slučky? Tak to je veľmi jednoduché. V prvom rade som sem chcela prihlásiť moju dcéru a povedala som si, že tak najprv skúsim, čo tam robia s tými deťmi a prišla som do Slučky ja. Nakoniec moje dieťa sem neprišlo a ja som tu ostala. Som tu už rok a neviem prestať. Základom je jazyková a artikulačná rozcvička. Prihlásila ma na dabingové kurzy moja mama počas leta asi rok a pol dozadu. Bolo to leto, kedy som nemohla vychádzať veľa z domu, tak mama chcela, aby som niečo zažila. Tak som sem prišla na intenzívne kurzy, ktoré boli asi 3-dňové a rýchlo som sa skamarátila s ľuďmi na tomto kurze, či už s lektormi, alebo s pánom režisérom, alebo s ľuďmi, ktorými som pracovala. A po rozcvičke sa presúvame do nášho štúdia. Do Slučky už chodím niekoľko mesiacov a už som stihla aj niečo malé nadabovať a zistila som, že ma to veľmi baví a že by som sa tomu chcela v budúcnosti aj venovať. A myslím, že tieto kurzy sú vhodné aj práve pre vás, pokiaľ si chcete zlepšiť prácu s vašim hlasom alebo by ste chceli vyskúšať, aké dabovanie je. Učíme sa základom herectva. Ako používať svoje telo, hlas a emócie. Vyhodnocoval som, čo robiť v piatok večer a moja kamarátka, herečka, ktorá mala rada môj hlas, mi povedala, choď to skúsiť. A bojoval som s tým 2 mesiace, poslal som e-mail, správu a oni povedali, že vítaj medzi nami. A napriek tomu, že som bol neherec, študovaný, tak som si povedal, že to je zaujímavý spôsob, ako si osobnostne rozvíjať a už sa rozvíjam normálne 2. rokom. Stalo sa mi to takým rituálom a som tu stále, pretože ma tá partia ľudí hrozne baví. Naši režiséri s vami nadabujú dokument, rozprávky, reklamy alebo trailery. Keďže sa od malička venujem umeniu, herectvu či klavíru, tak mi naozaj pomohlo v tomto umeleckom smere sa rozvíjať s artikuláciou alebo s výrazom. Kristýnka, ideme Slučku 25. Sú tu neskutočne milí, šikovní a inšpiratívni ľudia, s ktorými ma veľmi baví pracovať. Takisto Slučka mi dala toho veľa do života, pretože som sa naučila lepšie používať niektoré slová, výrazy. Tak teda vitajte v našej dabingovej akadémii Slučka. Veríme, že sa bude páčiť aj vám. Ma bavila predstava sa s tým kolektívom stretnúť, pretože som absolútne posledných 20 rokov rozmýšľal o hlasovom herectve popri inej kariére, ale nie ako herectve, ale ako téme voiceoveru. A Slučka, to je voiceover. A naučili ma hovoriť spisovne, pretože ja som originál z Petržalky, takže občas s tým mám problém. A jednoducho našla som tu skvelých ľudí. A veľmi sa tu zabávame a máme tu pohodu. Určite prídite. A mimochodom, prečo Slučka? Slučka je v dabingu 30-sekundový úsek vo filme, ktorý sa dabuje.